hop, a traf. Wow, ešte raz. A zhoď posledné. Zhoď tie posledné, čo stoja. A zhodí tie posledné, čo stoja. Pozor. A ešte raz. Ešte jednu. Hoď. Jej. A ešte posledná. Poď. Jej. Hurá. A posledná. Jej. Tak dajte toto. Dajte aby ti dala pečiatku. Pečiatka. Tak. A zober jej to. Zober si Ali štítok. Zober si papierik. Pes, ďakujem. A ukáž mi, koľko tých pečiatok už ty máš. Koľko to ich máš, Ali, za dnes? Ukáž mi papierik. Toľko to? A ty si na toľkých veciach už bol, Ali? Ideme tam? No poď, utekaj. Ja idem za tebou. Utekaj. Nalepíme? To nalepíme doma, áno? Utekaj, kam ešte ideme? Ideme trafiť loptou niekam? My sme tu teraz na detskom karnevale ale je Rocky Balboa, lenže je to troška zima, tak som musela dať na to kabát, tak potom, keď sa budú vyhlasovať masky, tak potom ho ešte snáď nakamerujem. Sú všelijaké aktivity a za každé dostáva Ali nejakú vec, nejakú kartičku, takže teda nejakú pečiatku na kartičku. Ali, poď ideme na tú loptu, ideme na futbalovú loptu. No poď, utekaj. Podles to. Čože?